Je to iba pár eur, ale v stredoveku by vám za to usekli ruku. V kostole sa má modliť, nie kradnúť milodary. Verejný pranier či odseknutie rúk. Aj toto by si podľa obyvateľov obce zaslúžil previnilec, ktorý im ukradol milodary z kostola, teda peniaze, ktoré ľudia darovali v dobrej viere cirkvi. V chráme boli položené v malej nádobke priamo pred oltárom. To by som mu ruky odsekla. Do kostola ísť. Sa ešte také nestalo, že by milodary teraz pokradli. 250 eur. To je približná suma, ktorá zmizla z pravoslavného kostola. Tá, jak je hladný, odhľadá sa na všetko. Tá dneska takto má peniaze, takto nemá, možno nemá ani na chlieb. Dovolte, neznámy páchateľ ukradol misky pred oltárom 250 eur. Verejný pranier, aby ho ľudia zobrali na verejné pohoršenie. Stačilo by, nemusí ísť do basy. Dajme tomu, že vyššia sila to urobí za nás. Obyvatelia obce, s ktorými sme sa rozprávali, nám povedali, že to boli peniaze, ktoré veriaci darovali na chrám počas sviatkov. Podľa nich sa ešte nikdy nestalo, aby niečo z kostola zmizlo. Zrejme aj preto zostali peniaze v dobrej viere položené v nádobe pred oltárom. Tam sa dávajú do takej misky, viete. I centy sa darujú, i 5 eur, i 20 eur, i 50 eur je tam. Kedy ich to jak dá? S miestnym pravoslávnym kňazom sme sa rozprávali iba po telefóne. Neskôr nám poslal správu, že sa k danej záležitosti vôbec vyjadrovať nebude. Celú vec už začala riešiť polícia. Krádež peňazí z kostola polícia eviduje a rieši ako priestupok proti majetku. Veriaci nechápu, ako mohli peniaze z chrámu zmiznúť. Podľa nich totiž nie je vylomený zámok a poškodené nie sú ani dvere. Navyše chrám je väčšinu dňa zamknutý. Tam kostol zamknutý sú stavne. Z Ulického krivého Katarína Kleknerová, televízia JOJ.